2 kilometroch. No a následne sa na strelnici objaví aj ďalšia 30-ka, po ktorej budeme oveľa múdrejší z hľadiska nádejí na výsledkové pozície. Preteky s hromadným štartom na juniorskom šampionáte UTP odštartované. Juniorské biatlonistky od čísla 1 do 30 vrátane Emy Kapustovej. Ema Kapustová začína v tejto chvíli svoju úvodnú streľbu a už je tam na jej konte jedna chybička. Finka Lejnamová zatiaľ bezchybná, rovnako to zvládla aj Nemka Julia Tannheimerová, 18-ročná, super talentovaná Nemka, ktorá zaručenie má atakovať medailové pozície. Ema Kapustová s jednou chybou, Sára Pacerová momentálne po prvej streľbe na 13. pozícii, Ema Kapustová na virtuálnej 20. priečke. Randbiová, 21-ročná Severanka, ukazuje, že má kvalitnú ležku, 87% úspešnosti v tejto sezóne a po 7. mieste vo vytrvalostných pretekoch a 10. mieste v sprinte by mohla útočiť Randbiová na medailové pozície. Zatiaľ po dvoch streľbách čistá a stráca z tretej pozície 8 sekúnd na Soniu Lejnamovú z Fínska. Sara Pacerová s dvomi chybami v druhej streľbe v ľahu. Ema Kapustová s ďalšou streleckou chybičkou. A tak nebude atakovať úvodnú 15-ku. Zatiaľ sa preteky vyvíjajú veľmi dobre pre Fínku Soniu Lejnamovú v maštarte v juniorskej kategórii. Andexerová zatiaľ čisto, posledná rana, ale nedokázala to. Čisto ale zastrieľala francúzska Bertrandová. Každopádne Sonia Lejnamová napriek tomu, že má streleckú chybu, po úvodnej streľbe stojí stále na prvej pozícii. Sonia Lejnamová v tejto sezóne nemá oslnivé výsledky z hľadiska čísel v streľbe, ale tieto preteky jej vychádzajú. 13. žena z vytrvalostných pretekov a 14. zo šprintu. Ema Kapustová na skvelej 5. pozícii po čistej streľbe stojí. Ema Kapustová s odstupom 37 sekúnd útočí možno zlatú medailu, samozrejme hodená rukavica teraz pre jej konkurentky. Začína strieľať francúzska Bertrandová, máme tam aj Emu Kapustovú, ktorej držíme palce. Švedka Andersonová sa pomýlila, Ema Kapustová strieľa rýchlo a zatiaľ čisto, posledný náboj. Ema Kapustová, skvelá streľba a bude jej patriť pozícia číslo 2 alebo 3. Ema Kapustová na druhej pozícii, fantázia. Sledujme ten odstup 6 sekundový pred na francúzsku Fanny Bertrandovú. Na tretej pozícii už s 10 sekundovým deficitom Nemka Kinková. Ema Kapustová s dvomi chybami na skvelom druhom mieste. Pripomínam, na šampionáte v UTP skončila na druhom mieste vo vytrvalostnom biatlone po čistej streľbe. Stala sa tak vicemajsterkou sveta. Teraz z toho môže byť ďalšia cenná medaila v jej biatlonovej kariére. Od Emy Kapustovej si slovenský biatlon sľubuje veľa. Po tom, čo prejde do tej seniorskej kategórie, po tom, čo skončili s biatlonom sestry Pialkové, tak Ema Kapustová je teda veľká nádej.
Ema Kapustová v detailnom zábere s obrovskou túžbou na zlatú medailu a vidíme, že naozaj ani sekundu nevynechá, aby dokázala útočiť na zlato. A Francúzsku Bertrandovú na trati predbehla. Ema Kapustová mierí za ďalším skvelým juniorským biatlonovým úspechom. Francúzska Bertrandová stráca, vyčerpaná, nestíha čeliť týmto atakom. Nemka Kinková za Emou Kapustovou. Toto je boj o zlatú pozíciu. Bertrandová už nemá sily. O zlato si to rozdá Kapustová s Kinkovou. Verme, že Eme to vyjde. Záverečné úseky na trati v estónskom stredisku Tehvandy. Ema Kapustová, ktorá na juniorskom šampionáte v tejto disciplíne skončila tretia, potvrdila, že je skvelou strelkyňou. Napriek tomu, že má dve chyby na konte, tak má šancu na prvenstvo. Ale na chrbát jej dýcha Nemka Kinková, ktorá je nepríjemná. Poradí biatlonového Ibu Pohára je na 14. pozícii. Julia Kinková nepatrila pred pretekmi do pozície favoritky číslo 1, ale zatiaľ ukazuje, že má veľké sily. Kinková predbehla Emu Kapustovú. Ema Kapustová taktiež heroický výkon. Zdá sa, že si sily šetrí na ten absolútny finíš, ale z tohto pohľadu vidíme, že Kinková jej tam trošku ušla. Švédska reprezentantka s číslom 54 Stina Nilssonová stráca kolo, takže z tohto hľadiska nás až tak nezaujíma. Zaujíma nás ale práve Ema Kapustová, ktorá ešte zbiera posledné zvyšky síl, aby atakovala Nemku Kinkovú. Strhujúci boj o zlatú medailu. Ema Kapustová sa stále približuje. Pozrite sa na ten finish Emy Kapustovej, ktorá to ale tesne nezvládla. So stratou necelej sekundy finišovala Ema Kapustová za Juliou Kinkovou. Každopádne bravo za výkon Eme Kapustovej. 21-ročná Slovenka Zverenka Martina Očenáša získava druhé pódiové umiestnenie na šampionáte WTP